Takže dneska podľa programu by sme sa mali dotknúť dvoch tém. Prvá téma, ktorá bude tvoriť podstatnú časť nášho dnešného stretnutia, je novelizácia zákona o daní z príjmov k 1. januáru 2015. Druhá téma sú elektronické registračné pokladnice, čiže ten zákon o elektronických registračných pokladníc bol novelizovaný dvakrát, teda dvomi zákonmi, pričom lehoty účinnosti týchto zmien boli k 1. oktobru, k 1. januáru a budú zmenené, tento zákon bude zmenený aj k 1. aprílu. Takže tým, že tento zákon bol pomerne dosť významne novelizovaný, hlavne čo sa týka podnikateľov, na ktorých sa bude vzťahovať problematika používania elektronickej registračnej pokladnice, tak budeme sa baviť aj o tomto zákone, aj keď on teda primárne ako nie je daňový zákon, ale má veľmi úzko k tej problematike dane z príjmov. Potom na záver, dúfam, že nezabudnem, by som vám chcel ešte dať jednu informáciu, čo sa týka daň z motorových vozidiel, pretože, viete čo, poviem to hneď na začiatok, aby som nezabudal. Pri daní z motorových vozidiel máme nový zákon. Tento nový zákon, ale prakticky budete podľa neho postupovať až keď budete robiť daňové priznanie za rok 2015, čiže viac menej s tým zákonom budete pracovať až o rok. Ale v daňovom priznaní za rok 2014 budete musieť uviesť predpokladanú daň na rok 2015 a podľa tejto predpokladanej daní potom sa rozhodnete, alebo teda bude vyplývať, či nebudete platiť preddavky, či budete platiť preddavky štvrťročné alebo mesačné. A predovšetkým tá predpokladaná daň je v zákone definovaná tak, ako aj doteraz, že je to daň, podľa ktorú by ste platili k 1. januáru roku 2015. Ale tu si treba uvedomiť, že v tomto smere nám dochádza k určitému rozdielu, pretože vo väčšine prípadov daň za rok 2014, keby sa nebol zákon zmenil, tak by bola predpokladanou daňou na rok 2015. Očistili by ste tu daň za rok 2014 o daň z motorových vozidiel tých svojich zamestnancov, ktorí sú vyslaní na pracovnú cestu, a prakticky toto by tvorilo tú vašu predpokladanú daň. Vzhľadom k tomu, že v tom novom zákone sú jednak iné sadzby dane, ako boli doteraz, lebo doteraz tie sadzby dane vyplývali podľa toho, ako uznal za vhodné ich určiť príslušný vyšší územný celok. Čiže mali sme rozdielne sadzby dane, kdežto teraz tie sadzby dane budú jednotné pre celé Slovensko a tieto sadzby dane sú vo väčšine prípadov nižšie, ako boli sadzby dane pre rok 2014. Ináč vychádzalo sa pri stanovení ročných sadzieb dane zo sadzieb dane Banskobystrického vyššieho územného celku, ktorý ich mal najnižšie. Ale v novom zákone máme ďalší jeden nový prvok, že tá daň, tá ročná sadzba dane sa znižuje alebo zvyšuje. Ono, to zníženie a zvýšenie bude závislé od doby od prvej evidencie toho motorového vozidla. Napríklad ročná sadzba dane, napríklad pre osobné motorové vozidlo, je stanovená a táto ročná sadzba dane sa bude znižovať o 25%, pokiaľ to motorové vozidlo bude do 36 mesiacov od prvej evidencie. Keď prekročí tú lehotu 36 mesiacov, tak sa sadzba dane ročná bude znížená o 20%, zase po 36 mesiacov, a keď prekročí tých 72 mesiacov, tak tá sadzba dane, tá ročná sa znižuje o 15%. Potom sa bude 36 mesiacov aplikovať tá ročná sadzba dane a po týchto uplynutí tých 36 mesiacov tá ročná sadzba sa dane zvyšovať. Najskôr o 15% a po 12 mesiacov, o 10% a potom po ďalších 12 mesiacov o 15%.
A tu teraz nastáva, vy keď chcete určitú predpokladanú daň, tak nemali by ste vychádzať iba z tej ročnej sadzby, ale mali by ste posúdiť tomu 1. januáru 2015, o koľko by sa tá ročná sadzba dane znížila, alebo teoreticky aj zvýšila. Čiže vy by ste to mali prepočítať podľa veku toho motorového vozidla. Vznikala ešte jedna taká otázka, že čo keď to motorové vozidlo k 1. januáru má nárok na povedzme 25% zníženie, ale v priebehu roka, povedzme od 1.7. už bude mať nárok na zníženie iba o 20%, pretože tomu 30. júnu skončí tá 36-mesačná lehota, kde sa znižovalo o 25%. Mám aj toto premietnúť do tej predpokladanej dani? Bo tu vznikala teraz otázka, či áno alebo nie. Odpoveď zo strany daňového riaditeľstva, ktorú sme dávali my ako komora, bolo nám na to odpovedané, tak bolo povedané, že to ďalšie zníženie priebehu roka alebo zvýšenie sa nebere do úvahy, pretože my určujeme tú predpokladanú daň k 1. januáru. Čiže ak mi k tomu 1. januáru vzniká právo na zníženie povedzme o 25%, lebo toho 1. januára je ešte tej lehote 36 mesiacov od prvej evidencie, tak pre účely výpočtu predpokladanej dani sa bude brať takáto daň. Čiže znížená len o 25%, čiže nebude znížená o 25%, iba 6 mesiacov a ďalších 6 mesiacov znížená len o 20%. To potom sa spraví až v tom daňovom priznaní. Takže tým, že tá daň sa určuje k tomu 1. januáru 2015, pri výpočte tej predpokladanej dani budete brať do úvahy ročná sadzba dane, to zníženie alebo eventuálne aj zvýšenie v prípade podľa tej dĺžky k tomuto dátumu, koľko je od prvej evidencie. Môj osobný názor je, že tam, kde je veľa aut, by asi výpočet tej predpokladanej dani mohol byť pomerne dosť komplikovaný, pretože predpokladám, že keď budeme podávať daňové priznanie za rok 2015 a budeme brať do úvahy aj ten dátum prvej evidencie, tak predpokladám, že ten software to automaticky vypočíta. Ale dneska vy to daňové priznanie nemáte k dispozícii, čiže ak by ste chceli počítať tú predpokladanú daň, tak by ste to museli počítať ručne. Čo sa mi teda javí asi dosť náročné. Môj osobný názor je, čo by sa stalo, keby ste za predpokladanú daň na rok 2015 zobrali daň, ktorou budete mať ako daňovú povinnosť za rok 2014. No s najväčšou pravdepodobnosťou tá predpokladaná daň bude vyššia, aká by mala byť. To znamená, že možno zaplatíte vyššie preddavky. Budíš, na konci roka sa to tak či tak zúčtuje, čiže je to len otázka preddavku. U jedného môjho klienta sa rozhodli ísť trošku inou cestou, že prepočítavajú tú daň, ale prepočítavajú iba tou základnou sadzbou dane. To ďalšie zníženie v závislosti od veku motorového vozidla už neberú do úvahy. V podstate sú to dve možnosti, ako sa rozhodnete, tak bude.